Toto testovacie video berte z rezervu. Je to amatérske video, kde som otestoval svojho dróna DJI Neo. Dlho som bol proti drónom, aj keď tie zábery sú super, no ale po zliadnutí množstva videí som sa rozhodol pre kúpu toho najlacnejšieho, ktorý momentálne dostať na slovenskom trhu, a to DJI Neo. Základné balenie obsahuje iba samotného drona, ktorý sa dá obsluhovať aj bez aplikácie či ovládača. Má zabudované 6 predvolených funkcií, práve tu budete vidieť v dnešnom videu. Ja som si zaobstaral Flymore Combo Pack, ktorý už obsahuje nabíjaciu stanicu plus dve baterky a samozrejme ovládač. Ako miesto som si vybral opustené družstvo, ktoré mám najbližšie k svojmu bydlisku. Mimochodom, tu vzniklo aj moje prvé urbex video, ktoré som nahral niekedy na YouTube. Drón je určený pre amatérov, ktorí nemajú ešte žiadne skúsenosti. Drón má síce senzory iba zo spodu, ale dá sa perfektne ovládať. Nad vodou nedoporučujem lietať, stratí sa GPS signál a padne. No tak, nedávno som si zaobstaral takéhoto dróna DJI Neo, ktorý sa dá ovládať aj bez telefónu. Má to 1, 2, 3, 4, 5, 6 zabudovaných, dá sa povedať, že AI funkcií. Dneska vám v tomto videu ukážem, ktoré sú to tie funkcie. Drony. Drony. Circle. Circle. Rocket. Rocket. Spotlight. Spotlight. Direction track. Direction track. Follow. A follow mode. A ten dron vám takto pekne zlietne, pozerajte. Pridržením tlačidla. Vám takto pekne vzlietne a bude vás sledovať. Áno, sleduje ma pekne. A pekne vám naspäť pristane v ruke. Tak. Drony. Drony. Je... 4 meters. Pozrieme sa. 3, na 4 metre, že vraj odletí. Zrovna ide nejaké auto. Tak to vás len nasníma. No, ďalšia funkcia. Circle. Circle. 6 meters. 6 metrov. 3, 2, 1. A urobí kruh.
No a mal by sa vrátiť. Aha, už ide. No čo je? Ešte asi neskončil. A teraz... Aha. Rocket. 10 metrov. 2, 1. Vždycky ten dron musí sledovať vás, lebo ináč nevzlietne. A neviem, či ma teraz sleduje, či čo sleduje vôbec. Aha, už ide dole. A pekne zase do ruky. Spotlight. 3, 2, 1. Spotlight je funkcia, keď dron stojí na, vlastne stojí na jednom mieste a sleduje váš pohyb. Takto, keď napríklad niečo chcete povedať, ako keby ste mali druhého kameramana. A sleduje vás. Marzie, keď sa pôjdete, pohnete, on vás bude sledovať na jednom mieste. No poď naspäť. Direction track. Direction track som ešte neskúšal. Close. Direction track. 3, 2, 1. Close. To znamená, že zblízka by ma mal sledovať. A on pôjde pekne dozadu. A myslím, že ma aj bude sledovať. Áno, áno. Sleduje. Tak pekne, poď. No až toto miesto je najbližšie opustené miesto odo mňa. Majú tu nejaký... Má tu nejaká autoškola, cvičisko, myslím. No poď. Poď. Neviem, ako ho teraz chytím. A tak to asi nabok, keď sa dám. Nie. Toto som videl aj v ostatných videách. Ten direction track nie je taký dokonalý. Je aj nejaká aplikácia, kde sú už aj tie funkcie. Follow drone, circle, rocket, spotlight, direction track. S možnosťou ešte, aby vás to sledovalo bližšie, nejak stredne a ďaleko. A tiež low, flat, high, follow, high, neviem čo znamená, asi výška nejaká a video. No ja som si tohoto droníka kúpil hlavne na urbexy, tak som zvedavý, či ma bude sledovať na takýchto obťažných miestach, ako je les. No a už ma sleduje. A som zvedavý. A ja ešte automaticky sa zapne aj nahrávanie, keď máte tento režim. A som zvedavý, či ma bude teraz
sledovať takto v lese, v takýchto extrémnych podmienkach. Má to len senzor zo spodu. A ide za mnou zatiaľ. Hej, sleduje ma. Sám tomu neverím ako, ale ide za mnou. Ide za mnou. Takto keď dám stop teraz, tak neviem čo sa udeje. Aj to je oné nahrávanie. Land. A on by mal pristáť teraz. Paráda. Teraz si vyskúšame raket s nastavením a mal som to na 10 metroch rotácia, aby sa to otáčalo. Teraz to dáme na 6 metrov trebárs. Hej. Na 6 metrov naštartujeme. A uvidíme. Aha, sleduje ma. Ono to má jednoosý gimbal. Však posúďte sami, aká je tá kvalita toho videa, ale ja si myslím, že to stačí. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Na tvojich choliach nádhery trónia, v údolí šumí haj. Na tvojich poliach si spievali otcovia našich, pracovali. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj. Ej. Mám otčinu v svete jedinu, kde radosne sa hrá. Tu si milujem, jej šťastie prajem a srdce svoje dám. Tu šumia hory a potoky, vlách spieva krásne im do noty. Slovensko moje, otčina moja, krásna si ako raj.